V sobotu 22. marca sa v priestoroch reštaurácie Luna konala svadobná výstava. Tí, čo prišli, sa mohli pokochať všetkým, čo im ponúkli 19 vystavovatelia z oblasti odievania, šperkov, vizážistiky, floristiky, fotovidea, cateringu, svadobných oznámení a iných doplnkov. Táto svadobná výstava bola jedinečnou príležitosťou, ako nájsť všetko pre vašu svadbu pod jednou strechou. Nielen tí, ktorí plánujú svadbu, mali možnosť navštíviť výstavu, ktorú pre nich pripravili organizátori v Luna centre. Vystavovatelia tu totiž ponúkli svoje služby a rady, ako urobiť váš slávnostný deň najkrajším dňom vášho života. Prišli ste si sem niečo konkrétne vyberať? Prišli sme sa inšpirovať, nejaké svadobné šaty, svadobné salóny popozerať a tak. Našli ste, čo ste hľadali? Zatiaľ nie, bo sme prišli, takže sa ešte popozeráme. Naša snaha v prvom rade bolo pomôcť novomanželom, snúbencom pri organizovaní svadby, lebo máme skúsenosti, že majú problémy v rámci zháňania si partnerov. Či sú to fotografi, kaderníci, vizážisti a zároveň chceme ukázať, že aká krásna svadba sa dá spraviť v Lune, čo všetko sa dá a že sa dokáže všetko pod jednou strechou pripraviť. Na tejto svadobnej výstave sa predstavilo 19 vystavovateľov. Civilné obrady zastupuje Mestské kultúrne centrum, zároveň Luna reštaurácia ako v podstate partner poskytovania svadobného menu a polnočných bufetov, zároveň priestoru. Potom sú tu 4 svadobné salóny, kaderníci, hairstylisti, vizážisti, cukrárky, fotografovia, kameramáni a DJ-a. Každú nevestu zaujímajú samozrejme šaty, v ktorých sa bude vydávať a hneď potom šaty, ktoré si oblečie po polnoci, teda spoločenské. Je to v podstate kolekcia od slovenských modných navrhárov a v podstate v väčšej miere je to Janka Pištejová, ktorá má krásne čipky a krásne siluety rôznych spoločenských šiat, ale aj šaty na bežné nosenie. Hlavne sa teraz sústredujeme na kolekciu popolnočné šaty alebo šaty pre družičky, šaty pre svadobné mamy alebo šaty pre krstné mamy. A aký je trend? Čo sa týka spoločenských šiat. Trend je nosiť to, čo vám pristane a čo máte rada, ale mamičky a nevesty a družičky vyhľadávajú teraz farby a momentálne letí lososová, ružová, cyklamenová a žltá, takže momentálne je trend farby, ale čo je možno ešte dôležitejšie je strih šiat, ktoré zakryjú, čo majú zakryť a ktoré zvýraznia, čo majú zvýrazniť a úplne najlepšie je, ak tie šaty vám zdokonalia vašu dokonalú postavu. Najviac sa mi páčili dekorácie, ktoré sú skutočne, že sú z Francúzska, ale sú naozaj na úrovni. Veľmi pekné šaty. A takisto sa mi páči, že čo naše slovenské ručičky dokážu aj upiecť na svadbu, aké nádherné torty. No všetko. V podstate je to nádherne, na úrovni je to urobené. Do elegantných priestorov reštaurácie Luna prišlo tento rok na svadobnú výstavu viac ako 300 ľudí. Na ďalší ročník sa môžu tešiť tí, čo sa plánujú zosobášiť už v januári na budúci rok.